Národnom štadióne sa uskutočnilo podujatie pod názvom Rodina na ľade. Organizátorom bol hokejový klub Bardejov v spolupráci s predsedom okresnej rady Slovenskej národnej strany Bardejove Pavlom Borišťákom. Cieľom akcie bolo pritiahnuť na ľad celé rodiny, dospelých i deti, zasúťažiť, zrelaxovať a oddychnúť si. Takisto klub HK Bardejov odovzdaním 5 kusov výstroje podporil mládežnícky hokej Bardejove. Na ľad počas 3 hodín vykorčuľovali stovky nadšencov. Nechýbali ani rozmanité zručnostné súťaže na vopred pripravených stanovištiach. Za splnenie úloh získali korčuliari lístky a tie si vymenili za rôzne odmeny. O chutné občerstvenie sa postaral klub žien SNS Marina. Organizátori boli s celou akciou spokojení, veď zaplnený ľad bol toho dôkazom. Okrem rôznorodých aktivít pre najmenších sa na ľade prezentovali mladé bardejovské krasokorčuliarky. Hokejový klub Bardejov má dobrú spoluprácu s mládežníckym klubom a do budúcna by chceli spolu zorganizovať viac podobných podujatí. Veď samotnou víziou klubu je seniorský hokej stavať práve na domácich odchovancoch a ako povedal Pavol Goriščák, ktorý je zároveň prezidentom HK Bardejov, je našou povinnosťou vytvárať čo najlepšie podmienky pre budúcnosť našej mládeže.